Košice, Košice. Pred zápasom sme si určili nejaké tie ciele, tréner nám v šatni povedal, že mali by sme dostať menej ako 40 bodov, čo sa nám, ďaká Bohu, podarilo, takže si myslím si, že je spokojný a dali sme nad 100, čo bol náš cieľ, takže zvládli sme úlohu. Teraz odbočme od basketbalových tém a prejdeme k tým praktickým, pretože ty si prekročila v tomto zápase 100-bodovú hranicu, takže pekárenská činnosť pokračuje. Čo čaká tvoje spoluhráčky? Tak to by ste sa mali spýtať mojej mamky, keďže bude 5 skôr asi ona, keďže chceme, aby to bolo aj chutné, aby sa to dalo zjesť, takže netuším, čo upečie. Bude mi taká psychická podpora. Skvelé. A aké sú teraz momentálne nálady? Idú skôr nejaké krémeše alebo len klasické kysnuté koláče? Tak masér minule doniesol pizzové koláče, ktoré išli dosť na odbyt, Kupčo doniesla tiramisu, takže v našej šatni to je vlastne jedno, čo doniesie, hlavne, že sa je. Poďme sa ešte chvíľočku pozrieť na tie zápasy, ktoré vás čakajú. Dlho sa nepredstavíte doma. Levice to by malo byť, ale potom už dlhá cesta do Orenburgu a to už sa dostaneme asi do iných sfér. Tak my už sa vlastne pripravujeme od teraz na ten zápas v Orenburgu, lebo už nás nechcem podceňovať Levice, ale nečaká nás žiaden taký kvalitný súper, takže sústredíme sa na euroligový zápas už. Inak v tejto extralíge zatiaľ tí súperi naozaj s výnimkou Ružomberka, čo sa aj očakávalo, asi nepreverili to družstvo, takže skôr asi sú náročnejšie tie tréningy týmu, než samotné tie zápasy. Tak vám poviem, že aj Piešťani nás dosť potrapili. Možno to bolo tým, že sme hrali za 4 dní 3 zápasy, čo bolo dosť na nás. Tak Ružomberok samozrejme, veľký rival, no uvidíme.